Ahojte, ja som LPS Lover a vítam vás pri videu, kde vám ukážem také moje domčeky. Tak toto je prvý, je to taká preliezačka. No a pri tej preliezačke, tá preliezačka bola v týmto trojčatá. No mali tam túto misku s rybičkami. Mám ešte zelenú rybičku, neviem, ktoré farby tam boli, tak som proste nejaké 3 rybičky tam dala. No a neviem, či tam ešte bola nejaká hračka, alebo čo, ale tak proste tieto veci. To je vlastne prvý taký set. Ďalej. Ja si to tu objasním. No. A druhý je vlastne tento. Je to vlastne tu sa vidíme. Je to vlastne talentové štúdio, tie dvere sa dajú otvárať a zatvárať. No, bolo k 2 pečopákom, to je ten a ten, tom 2. No a pri tom talentovom štúdiu bola nejaká takáto šál, alebo čo to je. Ďalej fén. No, ten fén, ktorý mi práve spadol. Takýto hrebeň. No, a neviem, či sa mi to tam teraz podarí dať, ale tak 2 vešiačiky. No tak to je vlastne druhý set. Tak plus ten plus ten fén teda. To je talentové štúdio. No, ja si to teraz znova skracem. No, a v druhej mám toto väčšie. Je to vlastne táto nemocnica, alebo ako by som to nazvala. K nemocnici bol tento pečopák. Tuto je taká váha, to sa dá vlastne len tak vážiť, ona nie je naozaj sná, je taká proste podľa toho, ako ho tam položíte, tak sa to odváži, takže asi tak. Ďalej tam bol takýto šuflíček, neviem, čo to je. Ďalej tam bola takáto stolička. Potom takéto to počúvadlo. Tuto dole, to je vlastne plastelína, ktorú som tam ja dala, aby mi to vlastne takto držalo, aby mi to stálo. Tak, a ďalej tam je nejaká takáto tabuľka. Všetko tie taktírky sú rúžovo zladené. No ďalej tam boli vlastne takéto lepky, ktoré sa dajú naozaj odlepiť. Potom tam bola ihla. Ďalej tam bol nejaký taký džus, čo to je. Ďalej tam
Ach bože, všetko mi tu pada. Kde to spadlo? No nič, to ste proste videli. Ďalej tam pritom bolo takéto niečo. To je tak okolo krku. No a ďalej pritom používam, ale nebolo to pritom, to som mala pri takých 2 pečopákoch. Takéto tiež obvezy. No a teraz ja vám ukážem. To oberiem. Asi nejak takto vypadá ten pečopák. Chcem mu tu navlečem. Plus, keď mu dám to na nohu, tak aj taký kompletne obviezaný. A toto sa vlastne toto sa vlastne dáva sem, čo? Tak. Prepáčte. Tak to je celá tá nemocnica. Teda aj talentové štúdio. A preliezačka. A ešte k tomuto. Toto sa dá sem dole, čo je toto. Toto dvere sa takisto dajú otvárať. Tak. Sa dajú otvárať. Takisto aj s týmto sa dá hýbať, takéto zatvára a takisto aj s týmto. No tak to sú všetky moje domčeky. A dúfam, že sa vám toto video páčilo, je dosť dlhé. Tak ja sa s vami lúčim, ahoj.